Všetci v mojom okolí robia cheesecakey, no a tak som sa rozhodol, že aj ja skúsim jeden urobiť. A tak som urobil tento kávový cheesecake. Dno tortovej formy som vystlal papierom na pečenie. Potom som tortovú formu z vonkajšej strany obalil alobalom. Je to preto, lebo cheesecake sa bude robiť vo vodnom kúpeli. Do mikroténového vrecka som nasypal máslové sušienky, a sušienky vo vrecku som rozdrobil na malé kúsky. Rozdrobené sušienky som potom vysypal do misky Na sušienky som nalial rozpustené maslo a sušienky s maslom som dôkladne premiešal, aby sa omrvinky sušienok spojili. Keď boli sušienky s maslom dobre premiešané, natlačil som ich na dno tortovej formy. Sušienky vo forme musíte naozaj dobre utlačiť. A ideme na výrobu plnky. Do misy som dal hladkú múku a mascarpone. Pridal som práškový cukor. Potom som pridal instantnú kávu. A vanilkový extrakt. No a nakoniec som všetko spolu dôkladne vymiešal. Do vymiešaného krému som ešte pridal kyslú smotanu. Kyslú smotanu som zamiešal do krému a potom som za stáleho miešania postupne pridával vajíčka.
Dobre vymiešaný krém som potom nalial do tortovej formy. Naplnenú tortovú formu som uložil do hlbokého pekáča a do pekáča som nalial horúcu vodu. Voda by mala siahať asi tak do poloviny výšky tortovej formy. Pekáč som dal do rúry rozohriatej na 180 stupňov a pri tejto teplote budem cheesecake piecť 40 až 50 minút. Ten čas je individuálny, nakoľko každá rúra pečie trochu inak. Po 50 minútach som vypol rúru, pootvoril dvierka a nechal som cheesecake v rúre ešte ďalšiu hodinu. Po hodine som cheesecake vybral z rúry a nechal som ho chladiť pri izbovej teplote zasa ďalšiu hodinu. Vychladnutý cheesecake som na noc uložil do chladničky. Máme tu ďalší deň a ja idem pripraviť čokoládovú polevu. Do hrnca som dal zohriať smotanu na šľahanie, a do rozohriatej smotany som pridal nalámané kúsky čokolády. Čokoládu som za stáleho miešania nechal rozpustiť v smotane. Stuhnutý cheesecake som vybral z chladničky a vybral som ho z tortovej formy. Rozpustenú čokoládu som potom rozotrel po povrchu cheesecakeu. Na to, že cheesecake som robil prvýkrát v živote, sa musím pochváliť, že bol naozaj výborný. No a nakoniec vám, ako vždy, zaželám dobrú chuť.